Pixfra Sirius S435 je na prvý pohľad nenápadný model, je vlastne najlacnejší z celej série, ale v teréne nás viackrát príjemne prekvapil. Najväčší rozdiel z nášho pohľadu robí kombinácia 35 mm šošovky a relatívne malého 384 pixelového senzora. Táto kombinácia má optické zväčšenie takmer 3,7 krát, čo v praxi znamená, že na väčšiu vzdialenosť neuvidíte len bodku v hľadáčiku, ale dokážete celkom dobre rozoznať, aká konkrétna zver sa pred vami nachádza. My sme sa s ňou najlepšie cítili v otvorenom teréne, čiže na lúkach alebo na poliach, kde funguje veľmi dobre aj na vzdialenosti okolo 300, 500 a niekedy aj viac metrov a častokrát vie ponúknuť viac, ako by ste od termovízie s takouto cenovkou čakali. Naopak v lese sa tie limity ukážu relatívne rýchlo, tým, že má úzky uhol záberu, orientácia je pomalšia a zver na krátku vzdialenosť sa hľadá celkom ťažko. Rozlíšenie 384 pixelov je zároveň cítiť hlavne na kratšej vzdialenosti, kedy by ste už očakávali viac detailov v obraze a je to citeľné hlavne, keď si to porovnáte so 640 pixelovými modelmi. Na druhej strane samotné to telo je veľmi kompaktné, ľahko sa drží, dobre sa ovláda, ergonomia je výborná, rovnaká ako pri vyššom modeli S635. Celkovo z nej máme pocit, že to nie je univerzálna termovízia na všetko, ale skôr nástroj na konkrétny typ použitia. Ak viete, že väčšinu času budete pozorovať na väčšie vzdialenosti a v otvorenom teréne, je to veľmi dobrá voľba za rozumné peniaze. Ak sa ale pohybujete skôr v lese alebo na krátke vzdialenosti, obávam sa, že jej limity vás môžu brzdiť. Ak by ste chceli niečo univerzálne, tak Sirius S635 ponúkne širší záber a celkovo vyváženejší výkon a je drahší iba o niekoľko 100 eur. Z nášho pohľadu je S435 najlepšia voľba vo chvíli, keď viete presne na čo chcete použiť a vtedy vie podať veľmi, veľmi dobrý výkon vzhľadom na svoju cenu.